Smer opäť v prieskume poskočil. Aktuálne má 20% preferencie a otázka je, aký potenciál má výraz ešte vyššie. Pýtať sa na to bude Martina Slosiarika z agentúry Focus. Vítajte v relácii Doslova. Ďakujem, dobrý deň. Pán Slosiarik, tak má teda Smer ešte priestor raz preferenčne? Ten priestor tam stále je. To znamená, je tam v podstate predovšetkým v elektorátoch iných politických strán možnosť rásť, ale je to dosť výrazne obmedzené práve vlastne na úkor týchto politických strán, ten rast. Mám na mysli predovšetkým, povedzme, Hlas, Republiku a SNS. De facto vlastne na tieto tri strany sa dá obmedziť potenciál Smeru. Inak povedané, v prípade vlastne narastu Smeru, a ak by išiel ten nárast, povedzme, na úkor predovšetkým napríklad Slovenskej národnej strane, tak hrozí, že Slovenská národná strana vlastne by sa dostala pod 5%. Zatiaľ tie posledné prieskumy z posledných mesiacov vlastne neukazujú, že by Smer rástol práve vlastne na úkor či už Slovenskej národnej strany alebo Republiky, lebo obe tieto strany si udržujú vlastne svoje preferencie na úrovni. V prípade Slovenskej národnej strany je to 5-6%, v prípade Republiky je to vlastne na úrovni okolo 9%. To, čo sa pravdepodobne deje a čo sa dá vlastne aj z tých preferencií čítať, je náraz Smeru vlastne na úkor Hlasu. Môže ešte raz viac na úkor Hlasu, alebo to bude skôr z tých ostatných strán? Podľa mňa, ak bude raz, tak bude raz na úkor Hlasu. To znamená, ten potenciál aj z toho hľadiska, že ktorý je nejakým spôsobom zrealizovateľný. Čiže nie len nejaký teoretický, že mám tam povedzme nejakú časť voličov, pre ktorých je priateľné vlastne voliť Smer, tak ten potenciál vidím hlavne v Hlase. Hovorím to preto, že ak sa pozrieme na takzvanú pevnosť volebné rozhodnutia, to znamená, opýtame sa tých ľudí potom, ako odpovedia na otázku, koho by volili, do akej miery sú dnes presvedčení, že budú naozaj voliť túto stranu, tak naozaj v prípade Republiky sa to pohybuje na veľmi vysokých číslach. To znamená, takmer 90% voličov Republiky dnes hovorí, že už je pevne rozhodnutá, že budú voliť túto stranu, ale 10%, alebo niečo viac ako 10% uvádza, že ešte nie je pevne rozhodnutý a môžu sa rozhodnúť inak. V prípade Hlasu je to síce tiež vysoké číslo, ale nie tak vysoké, nedosahuje takú úroveň. Je tam stále, ako my vlastne analytici hovoríme, vyššia miera volatility. To znamená nejakej premenlivosti toho volebného správania a zatiaľ sa vlastne ako keby Smeru podarilo alebo darí sa vlastne podľa môjho názoru oslovať práve takýchto rozkolísaných voličov. Možno aj práve preto, pardon, že ten Hlas má relatívne zložitú pozíciu, lebo v mnohých témach musí do istej miery lavírovať a to je dané tým, že ten samotný elektorát Hlasu je vyskladaný naozaj z dvoch takých relatívne odlišných skupín voličstva. To vidno aj na tom, ako oni komentujú niektoré témy, že raz sa priklonia na stranu Smeru, raz sa priklonia na stranu ostatných strán. Ja som sa na to pýtala, kde ešte Smer má potenciál raz, aj kvôli tomu, či sa reálne môže stať, že by vykradol v úvodzovkách ostatné strany o voličov a reálne potom nebude mať s kým tvoriť tú koalíciu, pretože sa tie strany nedostanú do parlamentu, alebo keď sa dostanú, tak spolu to proste nedajú na počet kresiel. Áno, v tomto prípade by sa to mohlo stať. Proti tomu možno hovorí tá pevnosť voľného rozhodnutia v prípade napríklad Republiky, že ak som dnes pevne presvedčený, tak asi tá miera vykrádania tam nebude nejaká vysoká. A teraz v ďalšej vete poprem, čo som práve povedal, pretože tu možno môže zohrať úlohu to včerajšie alebo predvčerajšie vyjadrenie Petra Pellegriniho, kde on povedal, že s Republikou do vlády v žiadnom prípade nepôjde. A v takom prípade jednoducho časť voličov Republiky môže začať zvažovať, že vlastne strana má relatívne nízky koaličný potenciál a môže práve pod vplyvom toho meniť svoje rozhodnutie a napríklad dať Hlas Smeru. Hej? Čiže za takýchto okolností nikdy nemožno vlastne v tých preferenciách brať úplne, že definitívne to rozhodnutie toho voliča. Ono je definitívne v tom zmysle, v čase, kedy sa ho pýtame, priznalosti vlastne tých reálií, ktoré sú. Ale ak povedzme dojde k nejakej takejto zmene, tak môže to prehodnocovať aj volič. Je to len hypotéza čistá, ktorá ma, ako o tom hovoríme teraz napadla, ale je to vlastne možno o nejakých kalkuláciách tých voličov, ktoré sú aj vo voľbách prirodzené. No, Peter Pellegrini povedal, že Republika je vlastne mimo hru práve preto, že teda oni majú záujem vystupovať napríklad na to. A toto pre nich je niečo
čo si vlastne nevedia predstaviť, že by skladali koalíciu, ale napriek tomu, keď sa pozrieme na počet kresiel, tak Smer by mal 37, keby berieme do úvahy ten váš prieskum, Hlas 27, Republika 16, SNS 10, čiže títo by mohli skladať koalíciu, ale keďže Hlas sa vymedzil voči Republike, vidíte tam ešte nejaké iné spojenectvo, lebo bez Hlasu by sa to nedalo spraviť. Smer by nevedel poskladať koalíciu. No, napadá ma napríklad Smerodina, i keď tá výčitka môže byť, že Smerodina vlastne dávnejšie povedala, že so Smerom neplánuje ísť do koalície. Mám však pocit, a tak sa mi veci javia, že ďalej ani v kampani nejak výrazne sa nevymedzovali voči takejto možnej koalície. Koalícii v podstate o tom veľmi nehovoria, treba povedať, akože nie je to nejaká ich téma. Vôbec Smerodina vieme, že má veľmi široký koaličný potenciál, je akceptovaná na jednej aj na druhej strane. Tak ako sa dnes hovorí o Hlase z hľadiska širokého koaličného potenciálu, to znamená, že by mohol byť súčasťou tak jedného ako aj druhého typu koalície, tak to isté vnímame v prípade Smerodiny. Ja som sa pozerala na to, ako Smer postupne rástol. Takto pred rokom mali 14% podľa agentúry AKO a o mesiac na to ste im vynamerali 15,3%. Začiatkom roka 2021, čiže keď sa trochu vrátime v čase, ale mali okolo 9 a v polke roka sa to vlastne postupne začalo zvyšovať a ten trend je až do dneska rastúci. Vieme povedať, prečo, od akého momentu, od akej udalosti ten Smer z 9% postupne začal rásť až na dnešných 20%? Možno si musíme povedať, že ako sa dostal k 9%, dostal sa k ním primárne vlastne potom, keď sa Peter Pellegrini rozhodol zo Smeru odísť a založiť vlastnú politickú stranu. To bolo vlastne na jeseň roku 2020, dúfam, že sa teraz nemýlim. Áno, začiatkom roku 2021 v podstate bol na úrovni nejakých 9%. Osobne si myslím, že Smer vlastne sa výrazne vymedzoval a začal získavať, tak povediac, politické body a aj hlasy na viacerých témach, ktoré prišli jednoducho do tej spoločnosti, do tej reality. Poprvé bola to vlastne téma covidu, respektíve pandémie. A nejde o samotnú tému, ale predovšetkým potom vlastne o očkovanie, kampaň, voči ktorej sa vlastne začal výrazne vymedzovať. V podstate ich postoj bol vlastne až proti očkovaniu. Tým pádom si vlastne začal na seba nabalovať časť voličov, nie malú na Slovensku, ktorá bola takto naladená. Potom sme tu mali, povedzme, tú obrannú zmluvu so Spojenými štátmi americkými, na ktorej opäť vlastne získaval ďalšie politické body, pretože vieme, že slovenská spoločnosť, nepovedal by som, že je proruská, ale výrazne antiamerická. Ďalej tu bola téma vojny na Ukrajine a vojenskej podpory Ukrajiny. Opäť vlastne téma, v ktorej Smer zaujal ten postoj proti takejto pomoci, čiže hovorí o humanitárnej pomoci, ale nehovorí vlastne o vojenskej pomoci. Takže to sú všetko témy, vďaka ktorým sa posunul aj bližšie k republike, alebo vlastne republika predtým zaujímala tento typ postoja a dokázal vlastne podľa môjho názoru oslovať aj voličov, ktorí možno boli vyhranenejší v týchto témach a zároveň z toho pôvodného elektorátu Hlasu, ktorý mimochodom narastol na viac ako 20% v priebehu roku 2021, myslím, že ešte do konca roku rástol. Až potom vlastne postupne vlastne dochádza k tomu zlomu cez tieto rôzne témy. Tak vďaka tomu Smer vlastne dokázal získať naspäť voličov. Respektíve nemožno povedať, že to boli len bývalí voliči Hlasu, hej, alebo povedzme z časti republiky, alebo tejto časti politického spektra, ale Smer dokázal, osobne si myslím, práve mobilizovať aj tú časť voličov, ktorí v roku 2020 neboli voliť. Boli, povedzme, znechutení po roku 2018, po tom, čo sa vlastne udialo. Tak myslím si, že Smer vlastne dokázal alebo dokáže v týchto voľbách naspäť priniesť alebo priviesť aj tento typ voliča k voľbám. Mm-hmm. Poďme k Hlasu, lebo tí mali ešte vo februári 2022 19,9%, oni viedli prieskumy, vy ste im dokonca namerali o mesiac na to aj 20% a potom postupne začali klesať. Ono to vlastne začalo od marca 2023 postupne až na dnešných 14%. Keď sa pozrieme na to, aká je vlastne vaša sociologická odpoveď, že prečo Hlas začal klesať? Či vidíte nejakú zmenu vnímania spoločnosti, že ju vlastne Hlas nevedel trafiť? Aká je na to vaša odpoveď? No,
Tak ako ste prečítali tie dáta, je vidieť, že to vlastne lícuje so začiatkom vojny vlastne na Ukrajine. Mm-hmm. To bolo vlastne na jar, respektíve február 2022. Ano. Jasné, to prekvapenie, to prelaknutie tam podľa mňa bolo výrazné. Strany sa ešte v tom čase úplne jasne nevymedzovali, ani Smer sa úplne jasne nevymedzoval, povedzme ešte v tom nasledujúcom mesiaci, čiže tam sa to ešte neprejavovalo ani na preferenciách, nižších preferenciách Hlasu, ale postupom vlastne tých ďalších mesiacov začal podľa mňa vlastne Hlas strácať primárne na tejto téme, na téme vlastne postoja k Ukrajine, ktorá nebola tak jednoznačne vylúčujúca z hľadiska vlastne tej vojenskej pomoci, ako ju prezentoval napríklad Robert Fico a Smer. Poďme k progresívnemu Slovensku. Tí rastú a vidíme, že sa im to darí tiež kontinuálne. Oni myslím, že z nejakých 10% vyrástli na tie dnešné percentá. Vy ste im, myslím, že prvýkrát namerali toľko percent, že sa stali druhými v tom rebríčku preferencií. Vieme vlastne povedať, aký majú oni rastový potenciál, lebo pamätám sa, že pred dvoma mesiacmi sme spolu viedli rozhovor a vy ste hovorili, že oni teda najmä naberajú sklamaných voličov koalície. To ale asi nie je nejaká bezodná slánka. Čiže kde majú ešte rastový potenciál? Tu treba povedať, že ako som vlastne na začiatku spomínal, že v tejto časti politického spektra, kde sa pohybuje aj PS-ko, aj SAS-ka, povedzme, aj demokrati, ale aj sme rodina, je naozaj že výrazná tá volatilita toho volebného správania. To znamená, že podľa našich dát stále výrazná časť voličov PS-ka, nie je to väčšina, ale je to okolo 40% podľa tých našich dát, stále vlastne deklaruje, že nie sú pevne rozhodnutí, že budú voliť túto stranu. A to znamená, že stále zvažujú nejaké viaceré strany. Častokrát sú to práve vlastne strany, ktoré sú aj ideovo blízke, napríklad SAS, alebo ktoré sa pohybujú v podobnej časti toho politického spektra. Môžu to byť demokrati, ale napríklad aj Olano, aj Sme rodina. Je to dosť široké v rámci vlastne tohto spektra vlastne týchto politických strán. No a na tú otázku, jasné, majú potenciál rásť. To je práve tá otázka aj tých samotných volieb, že akým spôsobom sa to nakoniec poupratuje, lebo ja očakávam, že pri takejto relatívne vysokej miere neistoty, ktorá je medzi voličmi v tejto časti politického spektra, ešte dôjde k nejakým posunom, k nejakým rozhodnutiam. A zároveň treba povedať, že aj u voličov, ktorí dnes chcú ísť voliť a sú nerozhodnutí, PS-ko vedie. Nemá väčšinu, prirodzene má väčšinu, ale vie si celkom slušne jednoducho od tejto kategórie odkrojiť. A to je vlastne ďalší potenciál pre rast progresívneho Slovenska. Čím to je, že tu máme rozhodnutých, zatiaľ rozhodnutých voličov na tej strane Hlas, Smer, Republika, možno SNS a na tej druhej strane sú voliči nie tak pevne rozhodnutí. Je to aj tým, že je tam väčšia ponuka strán? Tak ako ste to vymenovali, tak aj tá ponuka strán na tej druhej strane sa zdá relatívne rovnako zastúpená, poviem to takýmto spôsobom. Skôr je to podľa mňa tým, že ten vo všeobecnosti a aj v minulosti ten, nazvem to, že stredopravý volič nebol tak pevne usadený. Ale tu treba tiež rozlišovať, že ak napríklad hovoríme o kresťansko-demokratickom hnutí, ktoré by sme asi priradili k týmto stredopravým stranám, tak tam tá miera pevnosti volebného rozhodnutia je vysoká. Je veľmi vysoká. Ale to je dané práve tým, že to je tzv. strana identity, poviem to. A tá identita je daná v tomto prípade vlastne tým, tou naviazanosťou vlastne na tú konfesiu, na kresťanstvo. Podobne je to povedzme aj s etnickými stranami, s Alianciou, kde tá miera vlastne rozhodnutosti voliť tú stranu je relatívne vysoká, práve preto, že to je taktiež strana identity, to znamená táto strana primárne vlastne je založená okolo vlastne toho etnického princípu. Tie ostatné strany sa zvykli označovať ako programové, dnes je tam podstatne viac populizmu, ktorý je prítomný do istej miery vo všetkých politických stranách a práve vlastne tá súťaž programov, i keď to tak nevyzerá, samozrejme, lebo však niektoré strany ani nepovažujú za dôležité, aby predstavili nejaký výrazný program a vystačia si s nejakými heslami a komentovaním alebo komunikovaním niekoľkých základných téz volebných, tak tí voliči v takom prípade ako keby bičkávajú dlhšie na tú ponuku, respektíve robia to svoje rozhodnutie podstatne neskôr.
Ťažko povedať. Jednoducho, možno to súvisí aj s tým, že je tam výrazná miera sklamania, hej, z tých posledných 3,5 roka. To znamená, že sú možno opatrnejší v tomto zmysle, lebo de facto tí, ktorí ich sklamali, sú tí, ktorých volili v roku 2020. Tak možno to svoje definitívne rozhodnutie, koho budú voliť, vlastne odkladajú čo najneskôr, aby jednoducho to ich rozhodnutie aspoň vnútorne vnímali ako, to najlepšie, to najsprávnejšie. Mm-hmm. Poďme k republike. Aktuálne s tým namerali 8,8% a Milan Uhrík už napríklad odsúdil holokaust. A oni dokonca vydali ako strana takú brožúru. Ja som si dokonca aj vypísala niektoré otázky, ktoré tam sami kladú a prinášajú na ne aj odpovede. Napríklad, ste fašisti? Ako je to s odsúdením Milana Mazureka? Čo si myslíte o holokauste a slovenskom národnom povstaní? Ste za členstvo Slovenska v Európskej únii a NATO a ďalej a ďalej? Toto je snaha prilákať nových voličov? No minimálne je to snaha zbaviť sa toho, čo sa dlhodobo vlečie s Kotlebovcami a ľudovou stranou Naše Slovensko. To znamená ten prívlastok fašistický, extrémna pravica. Voči tomuto sa snaží v podstate Milan Uhrík, ktorý pochádza, alebo pôvodne je teda od Kotlebovcov vymedziť. Snaží sa vlastne tieto veci dosť výrazne relativizovať. Áno, je ja som do istej miery som to dokonca čítal ako snahu nie zapáčiť sa, ale byť priateľnejší napríklad pre hlas v tomto zmysle. Čiže mňa aj prekvapilo do istej miery teraz vlastne to také negatívne vymedzenie sa voči NATO, respektíve tá požiadavka prípadného vyhlásenia referenda o členstve Slovenska v NATO, ktoré ako keby akékoľvek takéto vyjadrenia do istej miery vlastne nie popiera, ale zmenšuje, výrazne zmenšuje ten koaličný potenciál republiky. Ja som si všimla, že Milan Uhrík v Nátelu na jednej strane hovoril, že on už sa potom nepokúšali o to referendum, lebo chcú reflektovať to, čo si myslí spoločnosť, a na druhej strane hovorí, že to referendum teda chcú a že chcú vystúpiť na to. Áno. To mi prišlo teda veľmi zaujímavé, ako si stihol protirečiť, ale potrebujú sa oni takto vymedziť aj kvôli voličom, potrebujú dať voličom znať, že oni nie sú fašisti, pretože to zväčšuje ich nejaký voličský potenciál? Zvyšuje to priateľnosť tej politickej strany. I keď treba povedať, že na tej strane politického spektra, kde republika pôsobí, to vnímanie vlastne tejto strany ako fašistické je naozaj veľmi nízke. Ich voliči, ale aj voliči povedzme tých politických strán, ktorí kde majú prípadne vlastne ten potenciál, či je to už v smere, v časti v Slovenskej národnej strane, veľmi málo v hlase, tam práve, že existuje istá bariéra voľby, tak to vnímanie vôbec vlastne nie je takéto a nevnímajú primárne vlastne cez tento atribút alebo toto označenie. Čiže nemyslím si, osobne si naozaj nemyslím, že je to komunikácia až taká výrazná smerom k voličovi, pretože ten volič tej časti politického spektra, kde sa pohybuje, toto podľa mňa, že veľmi intenzívne nevníma. Tak toto vníma tá druhá strana, hej, nazvem to tie stredopravé strany, takýmto spôsobom, keď sa spýtate, ja neviem, voliča PSK, Sasky alebo podobne, tak áno, povedia vám tento atribút, čo je akože základná bariéra voľby tejto politickej strany, ale myslím si, že pre túto časť politického spektra by v podstate prichádza voľba republiky, teda neprichádza do úvahy voľba republiky, ani napriek vlastne snahe komunikovať, že nikdy nebola takouto stranou, ktorá jednoducho by istým spôsobom popierala holokaust alebo mala tie vyjadrenia o Slovenskom národnom povstaní, ktoré mala. Čiže skôr si myslím a čítam to tak, že je to jednoducho posolstvo skôr k samotným politickým stranám alebo k lídom týchto politických strán. A ako som povedal, kľudne si viem predstaviť, že to mohlo byť istým spôsobom posolstvo vlastne voči hlasu. Uh-huh. No a potom tu máme strany, ktoré nemajú takú jasnú účasť v parlamente. Ja som si ich vypísala, aby sme na nikoho nezabudli. Olano a priatelia, tí potrebujú 7%, teraz nemajú podľa vášho prieskumu. KDH, SAS, SNS, Smerodina, Aliancia, Demokrati a potom som si dala, že a tak ďalej, lebo sú tam ešte aj iné strany. Niektorí sú trochu nad 5%, niektorí sú pod tými 5%, ale to je celkom dosť stran, nie?
Je to do strán. Inak povedané, dnes ako keby tú istotu parlamentu, zdá sa podľa tých prieskumov, nielen našich, ale aj kolegovia, ktorí dlhodobo merajú, majú 3 až 4 strany. Ja si myslím, že 4 strany, to znamená Smer, PSK, Hlas a Republika. A tie ostatné strany ako keby sa vlastne mali pobiť o tie ďalšie miesta v tom parlamente. To je inak potom veľká otázka toho, že koľko tých strán sa tam dostane a aký vysoký bude ten prípadný prepad hlasov, pretože vysoký prepad hlasov, to znamená, ak veľa strán nedosiahne na tú 5, respektíve 7% hranicu, môže zásadne vlastne pridať, povedzme, kreslá pri prepočítavaní vlastne, pri pridelovaní kresiel tým stranám, ktoré získajú v tých voľbách veľa. Hej, to znamená, že my tu teraz počítame vlastne nejaké mandáty, ale je jasné, že ak nám vypadne nejaká strana, tak s ňou vypadáva napríklad 9, 10, 11 mandátov, ktoré sa predovšetkým pridajú, väčšina z nich jednoducho ide k tým stranám, ktoré budú mať ten lepší výsledok vo voľbách. Jasné, niektoré tam prejdú, niektoré nie. Ťažko povedať z hľadiska tých prieskumov. Zaujímavé je, že naozaj, že vo všetkých prieskumoch dlhodobo sa tie strany, ktoré dosahujú dnes nad 5%, sa dlžia nad 5%. Olano je jasné, že osciluje jednoducho okolo tej 7% hranici. Sú prieskumy, kde má o čosi viac nad 7%, sú prieskumy, kde má v podstate medzi 6 až 7%. Tam aj u nás mali, myslím, že 6,4%. Áno, 6,4, áno. To znamená, že naozaj nie je to ďaleko od tej hranice. Pre mňa je naozaj zaujímavé, že ako sa napríklad zachová ten volič Olano a demokratov, lebo tam vidíme stále istú mieru spojitosti, aj napriek tomu, že demokrati vlastne vznikli práve tým, že odlišli od pôvodnej materskej strany Olano, tak stále je tam v prípade týchto strán istý potenciál vzájomného oslovenia tých voličov. Hovorím o tom predovšetkým preto, že obe tie strany sa dnes nachádzajú ako keby pod tou hranicou voliteľnosti, takže sám som zvedavý, ako sa ten volič nakoniec rozhodne. Ak som už načal demokratov, tak demokrati majú práve potenciál, ale majú potenciál, povedzme, v iných stranách. Majú potenciál v PSK, majú potenciál v Olano, majú potenciál v KDH nových voličov. Len problém je, že sú to všetko vlastne tie problémy je, že tá prvá voľba je vlastne ako keby v inej strane. A nevedia zatiaľ nájsť asi ten správny kľúč na to, akým spôsobom by vlastne oslovili tých potenciálnych voličov a priviedli ich teda do svojho elektorátu. Čiže, si tí voliči hovoria, že to ani nemá zmysel, lebo demokrati sa pravdepodobne do toho parlamentu nedostanú, tak budem voliť stranu, ktorá má väčší potenciál. To môže byť jeden z tých takých racionálnych argumentov, že budem radšej voliť strany, u ktorých jednoducho platí, že sú nad 5%, len z tohto hľadiska ani tá 5% hranica dnes nezaručuje, že sa tá strana naisto vlastne do toho parlamentu dostane. Čiže tam naozaj ešte predpokladám nejaké posuny a presuny. A ešte nezabudneme na jednu dôležitú stratégiu vo voľbách, a to je zachraňovanie, ktoré vždy sa deje a dialo sa povedzme aj v roku 2020, práve v prípade, na ktoré doplatilo podľa mňa, že Progresívne Slovensko najväčšou mierou. A to tým, a videli sme to povedzme v tom volebnom prieskume našom v exit pole, že časť voličov, ktorá by inak volila Progresívne Slovensko, volila kresťansko-demokratické hnutie, pretože ich dôvod bol, že vlastne zachraňovali kresťansko-demokratické hnutie a nakoniec vlastne ten nezamýšľaný dôsledok toho celého bol, že vlastne obe tie strany skončili pod hranicou zvoliteľnosti. Takže aj toto je jedna zo stratégií a tá stratégia, poviem len jednu vec, môže byť aktuálna práve preto, ten volič môže vlastne nad tým takto rozmýšľať a zaznamenal som to už v poslednom čase častejšie, že v rodinách sa napríklad môžu deliť hlasy. Rodiny, ktoré chcú vlastne voliť tieto stredopravé strany, pretože si uvedomujú, že ak PSK vysaje príliš, tak povediac, ten priestor a teoreticky by mohlo vlastne v tých voľbách zvíťaziť, tak otázne je, že s kým by vedelo vytvoriť tú prípadnú vládnu koalíciu, ak sa tam ostatné strany nedostanú. Čiže toto je jedna zo stratégií, ktorá taktiež môže fungovať pri tom rozhodovaní tých voličov. Áno, ľudia začínajú počítať, aby sa nazbierala tá 76. No pri demokratoch si asi uvedomujú priamo v strane, že je tam možnosť tej druhej voľby, kde oni vyskakujú práve preto, čo povedal Jaroslav Naď, že oni sa nevzdajú a do tých volieb pôjdu, nech akokoľvek budú v tých prieskumoch vyzerať. Áno.
konec koncu majú čísla, takže vidia, že ten potenciál tam je. Podľa mňa to je ten hlavný dôvod, prečo stále veria tomu, že môžu dosiahnuť tú 5% hranicu. Vo prieskumoch sa v podstate pohybujú niekde medzi 2-4%. My sme ich naposledy, myslím, merali na úrovni, teraz neviem, či 3 alebo 3,1%. 3,1%. To znamená, asi áno. Myslím si, že ten dôvod je primárne taký, že stále dúfajú a veria, a to dúfanie je založené predovšetkým vlastne na tom, že vidia tam vlastne istý potenciál toho druhého hlasu. Mm-hmm. Zamiešajú to najviac predvolebné diskusie toto celé, lebo mali sme pocit, že kampaň sa ako keby nezačala, politici hľadali tému, nevedeli ju uchopiť. Teraz sme videli, že práve tlačovky policajného prezidenta bola dneska aj mimoriadna schôdza, ktorú sa nepodarilo otvoriť. Takže to bolo nakoniec to, čo začalo tou kampaňou hýbať. Čiže práve preto bude väčší dôraz, že tá kampaň netrvala nejak dlho, na tie záverečné diskusie a tam sa tie hlasy premiešajú? Myslím si, že áno, ale nepredpokladám, že dôjde k tomu, že sa budú nejak prelievať hlasy medzi tými dvomi veľkými blokmi. Skôr vo vnútri tých blokov, tak ako som ich vlastne naznačil. Áno, povedzme, výkon lídra tej ktorej strany môže byť dôležitý a rozhodujúci. Jeho retorická zdatnosť, napríklad presvedčivosť v rámci vlastne toho vystupovania, môže byť veľmi dôležitý faktor pri tom konečnom rozhodovaní. To bolo v prípade, keď hovorím, že v tej stropravej časti politického spektra existuje stále relatívne vysoká miera možnej premenlivosti toho volebného správania, tak ak to nebude, povedzme, nejaká zásadná téma, tak to potom môže byť tým, že politika je výrazne personalizovaná. To znamená, že naozaj je dôležité to, aký ten líder, s akými schopnosťami a s akými kompetenciami prichádza do toho súboja a akým spôsobom, tak povediac, vyzerá na tej obrazovke a dokáže aj argumentovať tej protistrane. Tam samozrejme bude veľmi dôležité, ako povedzme aj samotný Michal Šimečka zvládne v tej diskusii priamy súbor, povedzme, s Robertom Ficom, kde budú vlastne reprezentovať úplne dva odlišné svety a do akej miery to jednoducho bude pre tých voličov uveriteľné. Teraz myslím hlavne pre voličov PSK, to znamená, do akej miery jednoducho Michal Šimečka, povedzme, presvedčí o tom, že je to tá najlepšia voľba pre týchto voličov, lebo tam prirodzene pri tom PSK-u asi bude fungovať ten efekt veľkého vozňa alebo snehovej gule. To znamená, že už je to čiastočne vidieť. To, čo bolo troška vidieť pri Olano, že ak tá strana rastie, tak má tendenciu potom postupne na seba nabalovať aj práve tých nových voličov, ktorí nie sú, povedzme, netvoria voličské jadro tej strany, ale jednoducho chcú voliť víťaza. Mm-hmm. Pán Slosiarik, vy ste popísali viaceré javy, ktoré sa môžu stať, že jednak môžu napríklad PSK na seba naviazať aj ostatných tých stredopravých voličov, lebo budú chcieť podporiť práve túto stranu. Potom môže byť efekt aj toho zachraňovania, môže byť efekt, že sa to premieša aj na jednej a na druhej strane. Tak akú šancu dávate tomu, že po voľbách nebude možné zostaviť koalíciu práve preto, že jednoducho nikto nezloží tú 76-ku? Ja mám k tomu taký ako dosť rezervovaný postoj, akože k tejto hypotéze nejakej patovej situácie. Osobne si myslím, že u nás na Slovensku platí, že pred voľbami sa, a už sme to zažili viackrát, že pred voľbami dochádza k istému vymedzovaniu sa voči politickým stranám navzájom, ale po voľbách sa hľadá jednoducho tá cesta najmenšieho odporu a vždy sú a boli politické strany, ktoré sú ochotné za moc jednoducho zmeniť participáciu na riadení tej krajiny, jednoducho zmeniť možno tie svoje predvolebné vyhlásenie. Asi to znie z mojej strany možno troška skepticky, ale ja osobne si myslím, že naozaj, že vládne koalície sa tvoria až po voľbách a nie pred voľbami a podľa tých rozdaných kariet budú tí politici potom rozhodovať. A skôr som pesimistický k tomu scenáru, že by sme došli vlastne do nejakej patovej situácie. Takže možno zrejme sa nejaká koalícia vytvorí, potom je už len otázka, aká a či bude reprezentovať väčšinu. Možno je to o tej zásadovosti tých politikov mnohých na Slovensku, o ktorej teda nemám vysokú mienku. Tak uvidíme, ako to dopadne, budeme to sledovať samozrejme a prieskumy. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol riaditeľ agentúry Focus. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Príjemný deň.